Čo si myslíte, že čo mal urobiť Janukovič, keď tam nastali tie násilné protesty na Ukrajine? Ako mal zasiahnuť proti protestujúcim? No, ja som na Majdane bol. A ak sa šírili aj v niektorých médiách informácie, že Majdan ovládajú extrémisti, ktorí útočia na policajtov bez príčiny, to sú nacionalisti, tak moja skúsenosť je ale osobná, že to bola lož. Samozrejme, že keď máte veľké davy, tak tam môžu byť aj extrémisti, ale hlavný prúd na Majdane boli slobodní Ukrajinci, ktorí chceli to, aby rešpektoval prezident Janukovič ich vôľu a svoj záväzok o podpise asociačnej dohody s Európskou úniou. Keby u nás začali protestujúci hádzať molotové koktaily na policajtov, ako by sa zachovala? No, ešte raz vám hovorím, že ja som na Majdane bol, vy ste tam asi nebol. A tie zábery, ktoré sa šírili, to bolo? Ja mám z toho osobnú skúsenosť, takže čakala ja odpovedám, tak ma nechajte odpovedať. Ja som tam bol, nehovorím o záberoch z rôznych portálov, ale z mojej osobnej skúsenosti. A moja osobná skúsenosť je, že tam boli pokojní ľudia, to bol hlavný prúd Majdanu, ktorí chceli slobodnú Ukrajinu a nechceli, lebo nech rozhodli veľmocenské záujmy. A to je všetko. A ubezpečujem vás, že snajperi zo striech, ktorí na ľudí strieľali z tých striech na Majdane, neboli organizovaní demonštranti.